Takže čaute, člen Slovakia Bro vás víta pri prvom deli z hry Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Alebo skoro z módu. Takže my sa pustíme do hry. Čo je to custom games, to som našťa nerviel. To je jedno. My si dáme public, alebo teda solo. Přetrapujem public, čo je toto. Aha, no toto. Transit chcem. A... Starmáč, prečo nejde starmáč? Aha, 3, 2, 1, 2, boom. Strašne sa mi páči tento mod na Call of Duty. Neviem, mne sa to strašne páči, tí zombíci. Super hudba, super hudba. Nie je trúb. Takže my sme tu a ideme hrať. Som zvedavý, poďka vydržím. Dobre, ty mal byť všetko. Vyhral som. Odkiaľ pôjdete, ja mám ťa odkiaľ. Super no. Zomri. No, zomri. Dokiaľ. Fuj, skoro ma zabil. Super. Nemám na B. Toto mapa je úplne super, tu je také, neviem čo to je asi láva, ne? A on to zapalil, keď sa s nej prejdete. Ale cez takú druhú časť, takú... Aha, on tu ešte není, aha. On sa to asi nalie časom. Má nic takto, dobre. Super. Tieto zbranie vlastne všetky, čo sú tuto, a teda väčšina, tak je z Black Ops 1 a z Black Ops 1 Zombies. Tam bak tam povedať. A tam boli tieto všetky zbranie. Lo, čo to je? Taká hudba. Taká otoče. Už. Idú. Teraz aj od chrbta sú kurník za mnou. Teraz si bude veľa. Dobre. Vidíte, už ich ide dosť veľa. Keď hráte sám, tak to je dosť ťažké. Najlepšie, keď hráte s kamarátmi. Tupe super, tam si navzom pomáhať a tak. Čekajte, si kúpim takúto hovadenku, túto. Toto. Takže keď zomrete, tak sa môžete sami oživiť, to je super. Že chutí to, keby sa mi vygrcal do huby koň. Ou, čo to je? Á, vidíte, už to tu je. Tá láva. Double points. Super. Veľa bodíkov. Ó, za toho som teda moc asi nedostal. Oni teraz budú, no, vybuchovať, keď sú hor leví. Na prdke zabijete blízko seba. Au, no vidíte. Dobre. Tretí bej máme za sebou, ujdeme na štvrtý. Tak. Ideme si na B. Au. Tu ešte nikdy mal jedna zbraň. Dobre, my si rýchlo kúpime. Tak. Mám pocit, že je dobrý čas ísť von. Super.
Super, to je úplne super, toto ich budete zabíjať všetkých na jeden náboj. Tak, no jasno, ešte aj toto, no. Všetci pozdokinajte. Presto tu pozatváram rýchlo. Tak. Jak sa to točí. Dobre, my ideme von. A ideme do autobusu! Dobre, pohni. Kde vy násupíš, ne? Sa rozbehni. Dobre, dobre, dobre. A... do kľú. Si robí niečo na srandu! Super, ráda, devinka, dobrá. Ty kokos. Super, pozdokinajte. Do keľu. Jo, to sa úplne hodilo. Super. My sme prešli vev, tak to je halus, ne? Co mi ešte nastalo? Šiesti? Šiestom, do šiestom som raz vydržal. Keď som hral som. Ja viem, trápny som. To budeme. Dobre, už tu sme, už tu sme, už tu sme, otvor sa. Dobre, au. Jau, horí mi prdel. Kurník, horí mi, ríď. Super, no oni nelezú za zemem. Where is everyone? Don't leave me. No. Whoa, check that attitude out of town. Dokol, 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 dokol. Au, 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 do ryti. Dobre, sme v prdeli, sme v prdeli. Nevadí, nevadí, vydržíme to, všetky rozstrelame. Ešte niekto. Super, zomreli sme prvýkrát, no, spíš. Dobre. Super. Tuto krabicu milujem. V tom máte, že vám to dá nejakú náhodnú zbraň. Pehoci ako. No, super. Brokovnica. Kebyže na mne, tak idem. Ale asi nemôžeme, že? Ne, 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 ne. My sa jebeme! Super! Počkajte, oni lezú! Á, sme v prdeli! Zomreme, všetci tu zomreme. Dokol, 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 dokol. Dobre, dobre, dobre. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Čo to ide za nami, čo to ide za nami? Čo si robí, čo sa mňa prdel. Lolo, lolo, lolo. Hopa. Myslím, že sme mŕtvi. Trošku nechápem tej brokovnici. V každých troch nábojoch nabije, alebo čo? Čo to je?
to prdele, čo to bolo? Ty vole, čo to vystrelilo z tej zeme? Počkaj, kam ja vlastne môžem ísť? Chcem ísť domov! O, poď ideme! Ser na nich, choď už! Debil! Kašli na to, pridaj! Rýchlejšie, kľúčku, straseme sa ich! Tu bude také horlové, to tu je všetko. Ty vole, koľko ich ide za mnou? Super. Ježišmaria, ty si sa od kasem dostal! Dobre, myslím si, že je dobrý... Dobre utekať. Super, nejaká zbraň. Dobre, prehrali sme. A kačko! Uiu! Nemôžem ísť cez auto! Čo, čiže zo mňa srandu? Ale čaká, to nemôže byť také malé. No dobre, už som si myslel. Super. Oh, také svetlo, moje oči! Ja oslepnem! Fuck. Čo tu môžem robiť? Ops. Pardon. No to asi pôjdu, že? Čo to je? Parts required. Nejaké časti, súčiastky, alebo také dačo. Nič nemám. Chcem ísť do autobusu, ne, on začne wave, to som v zadku. Nemá sa ako k tebe dostať, kámo. Takže vydržali sme 9 kôl, 138 zabití, 2 umrtia, 31 čo to, no dobre, to si myslím, že pre dnešok stačí aj s našim autobusom od Harryho Pottera. Takže dúfam, že sa vám páčil tento diel, ak hej, tak like, koment poteší a tak ďalej, vy to poznáte. Ak chcete ďalší diel, tak teda lajkujte, no. A ja sa tu s vami učím, no takže, no takže, takže, no. Takže čaute.